Ahojte, vítajte na mojom kanáli. Budem veľmi rada, keď mi dáte odber. Dnes vám predstavím Renault 5e Tech. V súčasnosti patrí medzi najštýlovejšie elektrické autá a získalo dokonca titul Európske auto roka 2025. Svojím štýlom a prevedením pripomína svojho predchodcu Renault 5 a má tak atraktívny dizajn, že myslím, že sa za ním otočí nejedna hlava. Keď sa pozrieme na ten dizajn, tak je tu veľa výrazných prvkov. Máme tu takú kontrastnú čiernu strechu, vlastne línie sú hranaté, skosená zadná časť a takým, myslím si, že najvýraznejším prvkom je toto ledkové svetlo predné, ktoré pripomína 70. roky, je v tvare takého prerušovaného štvorca. Horná časť slúži ako smerovka a nezaprie svoj francúzsky pôvod, pretože sem dali aj vlajku. Je to veľmi pekný detail. Ďalším takým výrazným prvkom je toto ledkové svetlo v tvare čísla 5. A nie je to len dizajnový kúsok, má aj funkčnú stránku a je to vlastne indikátor procesu nabíjania. Je tu 5 paličiek a každá znázorňuje 20%. Táto päťka sa nachádza aj v zadnej časti. Je tu vlastne na tejto lište, ktorá nám spája zadné svetlá. Ešte takým detailom, ktorý si môžeme spomenúť, že nevydám to často, ale otváranie dverí je v podstate v rohu zadných bočných okien. Môžeme si pozrieť kufor. Tak. Kufor je dostatočne veľký pre nákupy, pre to, čo potrebujete vybaviť. Kapacita kufra je 277 litrov. Keď sklopíme zadné sedačky, rozšírime priestor na 959 litrov. Máme tu aj priestor pod podlahou a sem viete dať napríklad káble, takže celkom praktické. Tak, ešte si môžeme spomenúť tento lem, ktorý sa tiahne okolo celého auta. Je veľmi elegantný prvok. Otváranie dverí je bezkľúčové a ukážeme si teraz interiér. Interiér je krásny, je to taký francúzsky šmrnc. Je to taká symbióza retro dizajnu s modernými technológiami a je nadčasový dizajn. Myslím si, že ľuďom sa bude páčiť aj za 20 rokov. Zaujímavé, čo ma hneď na prvý pohľad zaujalo, je toto žlté prešívanie a celkovo veľmi veľa materiálu je tu čaluneného. Čo je veľmi pekné, ale mňa ako maminu nápadne hneď, ako sa to bude čistiť, keď sa deti zababrú špinavými rukami. Máme tu žlté ambientné podsvietenie a výrazným prvkom je aj tento volán, ktorý má taký hranatejší tvar. Je to otázka vkusu, niekto preferuje guľatejší, mne sa veľmi páči, dobre sa drží. Zapínanie auta máme tuto na infotainmente a čo vás možno zaujme, tiež tak na prvý pohľad, je množstvo páčiek. Máme tu páčku zmeny smeru jazdy, stierače, smerovky, páčka na menenie hlasitosti. Je to troška rušivé, ale v pohode, dá sa zvyknúť. Klimatizácia sa ovláda ručným gombíkom, čo je výhoda, nemusíte počas jazdy hľadať v infotainmente. Mimochodom, klimatizácia je automatická a jednozónová. Môžeme sa pozrieť na infotainment. Ponúka celkom dosť informácií, takže dáme si check. Máme tu navigáciu s Google mapami, ďalej tu máme Android Auto, Apple CarPlay, máme tu hlasového asistenta, keď zadáte hej Renault, splní vám veľa prianí, čo tu vidíte. Takže
Promiňte, můžete... Ahoj. Ahoj. Takže vidíte, že interiér sa im naozaj podaril. Na komforte Renault naozaj nešetril. Sedačky sú veľmi pohodlné. Majú také bočné vedenie, sú dostatočne dlhé a ponúkajú naozaj komfort sedenia. Viem si predstaviť aj dlhú jazdu v nich. Čo sa týka úložného priestoru, nie je ho tu príliš veľa, ale bude stačiť. Máme tu takúto priehradku v stredovej konzole, sem by ste vedeli dať nápoj, tu si nabiť telefón. Vo dverách priehradky sú také menšie, možno na nejakú politrovú plastovú fľašu. Máme tu priehradku pred sedadlom spolujazda, takže na bežné jazdenie bohato stačí. Pozrieme sa teraz na priestor vzadu. Takže zadní pasažieri majú celkom dosť miesta. Ja nie som vysoký človek, takže ja tu mám miesta naozaj dosť. Čo sa týka úložných priestorov, tak tu ich musím hľadať. Nie je ich tu príliš veľa. Človek je zvyknutý na takú priehradku vo dverách, tá tu nie je. Ale zase výhoda je, že tu nie je stredový tunel, čo je veľmi príjemné pre pasažierov, ktorí sedia v strede. Máme tu aj dva isofixy na kraj, čiže sem viete krásne dať dve detské sedačky. A teraz sa pozrieme na jazdné vlastnosti auta. Takže auto je tichučké, interiér je odhlučnený. Na ceste sa správa veľmi stabilne, je to aj vďaka širokému podvozku, širokej stavbe, ktorú má, a na mňa pôsobí veľmi športovým dojmom. Podvozok a jeho tlmenie robí dobrú prácu, necítite nerovnosti, pekne ich filtruje. Toto auto sa predáva v troch verziách. Vo verzii 70 kW, ktorá sa ale u nás nepredáva na Slovensku a v Čechách. Predáva sa u nás verzia s 90 kW, čo je 122 koní. Tu si viete kúpiť od 29 500 eur. A tretia verzia, najsilnejšia, je s výkonom 110 kW, čo je 150 koní a viete si ju kúpiť od 32 500 eur. My máme práve túto verziu s týmito 150 koní. Čo sa týka priemernej spotreby, tak slabšia verzia má priemernú spotrebu podľa VLTP 14,5 kWh na 100 km a silnejšia verzia 14,9 kWh na 100 km. Mnou nameranú spotrebu si povieme neskôr, alebo ju dám do tabuľky. Čo sa týka maximálnej rýchlosti, tak na tomto aute viete ísť maximálne 150 km za hodinu. Celkovo toto auto ponúka veľmi príjemný zážitok z jazdy. Čo sa týka batérie a nabíjania, tak všetky verzie majú 400V architektúru a lítium-ionovú batériu. Slabšia verzia má batériu s kapacitou 40 kWh a silnejšia 52 kWh. Keby ste chceli predhrev auta, tak nespúšťa sa sám automaticky, ale keď si navigácii zadáte cieľový bod nabíjaciu stanicu, tak sa zapne automaticky vtedy. Čo sa týka domáceho nabíjania AC, tak je tu štandardná rýchlosť 11 kW a na DC nabíjačkách až 100 kW. Všetky verzie sa predávajú s tepelným čerpadlom v základnej výbave, čo je veľká výhoda, a celkovo u elektrických aut. Ak máte tu možnosť si zakúpiť tepelné čerpadlo, tak určite je to skvelá vec, pretože v zimnom období vám to pri jazde veľmi znižuje spotrebu auta. Keby sme si to zhrnuli, tak Renault 5 je štýlové, elegantné, praktické auto. Mne sa veľmi páči, očaríva svojim francúzským šmrncom a dizajnom. Je vhodný pre ekologicky zmýšľajúcich vodičov, pre mladých ľudí a takisto aj pre starších, ktorých ostal mladý duch. Ďakujem krásne za pozretie, pekný deň prajem.